a toto video bude zo World Tycoonu. Je to už druhý diel z tejto série. Páčilo sa vám to? Dali ste 5000 lajkov. A to znamená iba jediné. A toto, že je tu nový diel. Samozrejme, minule sme skončili u tohto výbehu a samozrejme za ďalších 5 alebo viete čo, za 7 lajkov natočím ďalší diel z tejto hry. No. A my už môžeme ísť rovno na to. Nejaký, tu si kúpim stánok, lampy, výbeh. Ja toto nebudem zdržovať. A ja by som to tu normálne hneď poriadne od začiatku išiel do prvého výbehu. Mám nejaké našetrené peňažky, takže tak, a toto vyzerá, že tu bude nejaký vlk alebo dačo. No jasné, to bolo úplne jasné, že tu bude vlk. OK, tak to je dobré. Vyzerá, že je šťastný, ale toľko mesa dostal. Nedostal len moc veľa mesa. Podľa mňa má teda veľmi veľa mesa, ale dobré. OK, medvedia soška. Narodil sa ďalší bufalo, to si už neviem, nepamätám si presne, ak sa už čo všetko volá. No. Tak tu máme domček. Toto vyzerá, že tu tiež niečo bude. Ale počkaj, tu aj terén, no tak jasné, že tu dačo bude. To bude nejaká žaba alebo dačo, ne? Či? Je to iba na okrasu? No aj bože. Nevadí, ja som dúfal, že budeme mať niečo nové, ale nevadí. No. Problém je, že už mám iba 5000. Čo v momente mi zmizlo 30 000. To je strašné. Bohužiaľ. Aspoň, že ten bol je šťastný. Tam máš rádlo. Tu zás nič. Ja by som radšej nejaký výbeh chcel. Vážne tu nejsú iné výbehy. Ešte. Neviem, či to tu bude dať kde pokračovať. Dúfam, že hej. Lebo rád by som bol, keby to tu malo byť všetko. Ale verím, že to ešte pôjde. Áno, jasné. Pozrime sa. Cí kokos. Hlavne, že nejaký oheň stojí skoro viac než celá takáto obrovská cesta. To je divné. Len tam vyzerá, že tým smerom tam bude nejaká džungla alebo dačo. No ale toto už určite musí byť nejaký normálny výbeh. Oj, to je voda, tak to bude asi, no tak to bude buď okrasné, alebo pre ryby, alebo pre nejaké žaby, alebo dačo podľa mňa. Pokiaľ to teda výbeh bude. Tak ešte tu máme dať terén. No, podľa mňa to bude pre nejaké ryby, alebo žaby, alebo niečo takéto, lebo iné tu moc nemôže byť. Aha, tak takto. No, beaver, to by mal byť bobor, sa mi zdá. Beaver sa mi zdá, že je bobor, ale nie som si istý. No, ukážme, je to bobor. Á, je to bobor. No, ešte dáme samozrejme jeho takú klasickú hrádu. A čo bude jesť? Drevo? Ne, ale reálne. OK, jablko. Áno, díla sa srnka. Že? To neviem, čo sa stalo. Dobre, kašlem na to, idem za boborom. Tak, ahoj bobor. No, takže. Ešte tu budeme môcť zase pokračovať. Mám sem lampičky a toto. To je veľký domček, to čo je? Jej wafle. Jediná škoda je, že bohužiaľ nič za to nedostanem. Za tu, že mám domček s waflami. Nevadí. Ale je tu ďalší výbeh, ktorý je obrovský. Podľa terénu... Čo sa zase už? Mi stalo druhýkrát. To je strašné. Idem to tam postavať. OK, musíme si kúpiť tento terén. Podľa terénu to môžeme identifikovať. Jazierko a ďalší... Prečo ďalší bobor?
Počkaj, nie bobor, som sa pomýlil. To je prasa. Aha, no tak prasa dáva zmysel. Prasa dáva veru zmysel. Aj, mňa porazí. Ja v kuse neviem prečo, ale niekam teleportuje. To je strašné. Horšie je to, čo tu robia za bordel. To sa tiež nedá. Iba nejaký zamestnancov normálne už. Nejak veľa zamestnancov. A zase sú všetci hladní, Pane Bože. Všetci sú len hladní a hladní a hladní. Všetci chcú len jesť a jesť a jesť. To je strašné. Ja si miesto toho radšej tu normálne urobím niečo. Samozrejme, pokiaľ sa vám toto video páči, tak by som ocenil, keby ste tu zanechali like a odber, aby vám viac takýchto videí neuniklo. To je tak všetko. A teraz musíme tu dať... medík. Toto vyzerá, že má byť nejaká džungla asi. Ale ak pozerám ešte tu, to bude pekne pokračovať, no. Tu máme aspoň 3 výbehy, to sa hodí. OK, tu si dáme pekné stromčeky. A tu je nejaké pódium, no tak to tu musí byť veľké. Tak to som čakal, že bude väčšie pódium teda. Pódium akože čoho? Ničoho? Čo to má byť? Beaverlog. Mňa porazí, mňa to zase inám teleportovalo. No dobre. Kašľu na to, radšej ideme dať jesť týmto nenažraným zvieratám, ktoré chcú len jesť a jesť a jesť. Tak to im sem doplním popadne. Tak ešte toto odpracujem. Pôjdeme za bufalom. Tak, krása. Kto ešte nenájde? Prasatá, no. Dobre, máme prasatá. Ideme za zajacom. Malého vlka máme. No, teraz dáme jedlo. A ešte pre koňa musíme dať jedlo. Vidím, že koňov už je tu dosť veľa. Ale to sa mu to nevadí vo výsledku. Už pôjdeme za ešte raz. A to musím ísť za diviakom. Tak. Je zaujímavé, že mu dali zrovna... aha. Dobre, tak sa stalo, že jeden z našich zajacov bohužiaľ zomrel. Už zomrel na starobu, mal 99 rokov. Taký zajac, to sa zajac v živote nedožije, ale to proste hra. Takže v pohode. No. Kúpim si tu ešte lanterny. Rovno si tu kúpim. Zvláštna je táto rampa. Tu bude pokračovať, no tak tu bude medveď alebo dačo. To tu bude medveď, ne? Ja si myslím, že toto fakt, že tu nám bude medveď. No, Hanikom, tak to je medveď. To je medveď. No, je to tu. Jasné, že je to medveď. No nič. Tu sa dalo čakať. Medveď. Obrovský medveď. No tak, ale to znamená, že nám zabral 2 výbehy, čo není moc pozitívne. To znamená, že už tu, že nám to rovno zrušilo jeden výbeh viac, než by malo. Takže nám tu už zostáva iba jeden a buď celý tento tajkún skončí, alebo je tu druhá možnosť. A to tá, že by sme asi mali niekde pokračovať. A hádam, že hentam, lebo tam je to vyslovene, si to tam pýta hentá časť. No. Dobre, neviem prečo je to tak ďaleko od toho hraničenia, ale nevadí. No, tie lampy doplním potom. A sú všetci najedení. Všetci okrem vlka. To je škoda, no ale nevadí. No rovno si kúpim bránu. Tak. A otázka, čo si teraz kúpim? No kúpim ten terén asi. Nový bobor sa narodil. A zase zomrelo prasiatko, nevadí. Všetci raz zomrú, že tak. A toto je nejaké okej. Tak zatiaľ tu fakt, že neviem. Toto je nejaký zvláštny. Orol?
vážne, že tu bude orol. Tak to je blbosť. V momente, keby sme dali orla, tak prvé čo urobí, že odletíme. To nejakú bariéru by sme mali dať, ne? To bola blbosť. Chcem dať orla takto. To nedáva zmysel. Reálne, no, orol. Ten by v momente, ak by mohol, v momente, ak by ho pustili, tak už tu není. To vám garantujem. Možno by sa tu ešte zastavil na jedlo a tým to končí. Lebo proste orol nebude žiť v takto malom výbehu, keď si môže lietať po ňom. No, takže je to tak a pokračujeme do ďalšej zóny. Yes, je to džungla, to som čakal. Ešte predtým dáme papať vlkovi. Vlkom teda. Inak, čo je menší problém, čo by mohol byť, že ten jeden z vlkov už má vlastne 40. A to je tu, že není to moc dlho. Hej. Takže, neviem. No. Teraz pôjdeme za orlom. Tak, krása. A ideme dostávať, čo sme začali. Takže džunglu a rovno tu postavím jeden aspoň výbeh. Tak. OK. To úplne neviem, čo bude za výbeh. Ja si rovno pôjdem za tou bránou. Tak, spravíme si tu terén. Keďže je to džungla, tak verím, že to bude niečo zaujímavé. Veľké drevo. Fúha. Zatiaľ nemám, že tušenie, čo by to mohlo byť. Neviem, prečo tu je musical keyboard. Jaj, no tak to bude opica. To je jasné, to bude opica. No jasné, šimpanz. Opička. Lebo hneď mi došlo, že keď už je toto tu, tak samozrejme to očakávané. Je to tak dopadne. Lebo opice sú známe, že sú múdre. Zrovna šimpanzi. Ale inak u tohto šimpanza sa im to podarilo. A čo bude mať? Banány. No, jak inak. Čo iné by mohol mať predsa len? Šimpanz. No. Vidím, že v džunglovej zóne toho bude teda veľmi veľa. Jak pozerám. A možno ešte náhodou tu bude nejaká ďalšia zóna a predĺží sa to ešte viacej. No. Takže kúpim rovno toto tu. A tu je hračkový obchod, okej. To si tu kúpim. Ešte kde to tu môže dať čo byť? Ja si dám pomoc, tak. Á, ideme postaviť nový výbeh. OK, keď tu bude voda, cez dva výbehy, tak to bude ryba nejaká, alebo to bude krokodil. Jedno z toho podľa mňa. No, podľa mňa to je reálne krokodil, toto bude. Lebo čo iné by to bolo? No. Podľa mňa to bude no tak to bude podľa mňa krokodil. Fakt si myslím, že toto je... Ja si myslím, že toto je skoro 100% krokodil. Lebo leknina, no, málo povrchu. To bude krokodil. Pokiaľ to bude krokodil, tak na toto video musíte dať like. A musíte si dať aj odber. Musíte dať aj odber na môj kanál, presne tak. Pokiaľ to bude krokodil, samozrejme. Takže môžete dať like a odber, keďže to je krokodil. Áno, samozrejme, pokiaľ nechcete, nemusíte. Je to má vás vo výsledku. Ale mňa zaujíma, že kde... A tu je. Neviem, prečo mu dali zmrazené... Počkaj, prečo ja mu mám dať jesť, keď vyslovene tu má zmrazené ryby? To som úplne nepochopil. Ostane meso. OK. A príde mi, že má moc veľký výbeh, ale dobrá. Dajme tomu. No. OK. Levia socha. Tu je platforma. Jaj, škoda.
A že to tu budú výbehy, no, bohužiaľ. Ale je tu nejaký chrám. Aha. Tak chrám som veru nečakal. Priznávam sa, chrám som absolútne nečakal. OK. Ale i tak by som asi radšej staval nové výbehy, no ale to už neovlivním. Nie. Ja by som to tu asi aj ukončil. Takže ľudia, vidím, že tu nový výbeh, bude tu aj niečo. A tam asi nič nebude. No, ale aby som to teraz zhrnul. Takže, pokiaľ chcete ďalší diel, dajte 5 lajkov. A my sa vidíme v ďalšieho videa. Čau.